Ahojte sledujúci, toto je moje 7. video a dneska budem striekať jednorožca. Mám sem takéto nástroje na to a asi sa pýtate, ako to funguje. Ja vám to hneď vysvetlím. Takto dáme do toho tú farbičku a to potom na toho jednorožca strieka. Teraz ja si zoberiem niečo, ako to bude otračať alebo pretlačať. Napríklad takúto kvetinku. A teraz na to budem musieť nastriekať niečo. Akú farbu mám dať, ružovú? No dobre, dám. Ako ste videli, tak takto to funguje. Že to funguje nádherne. A takto to sa pekne teraz otračí. Chcete vidieť ešte, že ako sa to dá robiť? Chcete vidieť takéto, ako sa na to strieka? Takéto srdiečko? Tak ja vám to ukážem. Tak ideme otracovať. Kde to máme dať? A tentokrát to dáme ako? Modrou a fialovou. Dobre. Teraz dáme modrú. Dobre, ideme to odlepiť. Tak toto vyzerá, že je to nádherné. Takto sa tu dá a potom sa už inak nedá. Tak teraz by sme čo mohli otračiť? No, myslím, že kvetinku. Alebo si môžeme dať znova to pretlačujúce. Myslím, že to pretlačujúce. Skúsme dať takúto pusu. Že je zábavná. Tak toto bude vyzerať. Nechám ho na chvíľočku takto a potom ukážem vám to dielo. Myslím, že pusa by mala byť rúžová. No.
Tak to ideme urobiť. Ukážem vám to hneď, moji sledujúci. Hlavne sa nepokazilo to dielo. Tak toto vyzerá. Teraz by sme si tiež mohli niečo dať. A čo teraz by sme si mohli dať? No, ja asi viem čo. Tak si ideme dať takéto tie nálepky. Myslím, že by sme si mohli dať túto kvetinku. To je nádherná. No a kvetinka by mohla byť akej farby? Možno by to mohla byť margaretka alebo slnokrátka. Uvidíte. Myslím, že je nádherná. Ukážem vám ju zblízka. Dobre ju vidíte. Možno by sme si mohli dať tiež nová takú margaretku, ale tentokrát nepostriekanú. A to by sme mohli dať na zadoček. Na zadoček, áno, na zadoček. Ale dáme ju túto na nožičku. Tá nožička je dosť farebná, ale nevadí. Tuto. Vidíte? Áno, vidíte. Dobre. Prepáčte. Tentokrát by sme ju mohli dať akú? Minule sme ju dali žltú, takže nám ešte takéto farby mohli. Ako by sme ju mohli dať tentokrát? Myslím, že ložavo, nie? A ešte som vám zabudla povedať, že za to jednorožca si môžeme malovať. Aby ste to videli. Prepáčte, to sa mi nepodarilo, ale skúsime niekde inde, kde to nie je zafarbené. Alebo to môžeme dať sem. Tu je ešte miestečko, ale to tam nepôjde, takže to pôjde sem. Ukážem, pôjde to sem. Ešte by sme trochu na to nastriekali.
Ahojte, sledujú